Dobrý deň, vítam vás pri dnešnom novom dieli, kde si zoberieme opäť na paškál trošku komercie a je to teda Jack Daniels. V prechádzajúcom videí ste mohli vidieť prierez Johnny Walkerom a dnes teda iný favorit alebo iný známy vo svete whisky, a to teda Jack Daniels. To, čo tu máme dneska pre vás pripravené, sú teda dve špecialitky. Jedna je Jack Daniels Single Barrel 100 Proof. Je to v podstate verzia Single Barrel, teda tú, ktorú sme si už recenzovali, poznáte ju, ale toto je trošku upravená verzia, ktorá je teda 100 proof, čo v preklade znamená, že je to 50% obsahu alkoholu. Takže je to silnejšie od tej štandardnej, ale zasa je to slabšie, ako je ten Cask Strength, ktorý sa dá kúpiť, alebo Barrel Proof, to myslím, že oni volajú pri ich modeli. A teda je to Travel Exclusive. Samozrejme, v dnešnej dobe internetu už skoro nič nie je Travel Exclusive a veľa vecí viete kúpiť aj inde. Dobre, ale poďme teda ďalej, takže Jack Daniels Single Barrel 100 Proof. A druhá vec, ktorá je tu nachystaná, je teda Jack Daniels Single Barrel opäť, ale je to Rye 45%. Je to v podstate opäť, nemám tú veľkú fľašku k tomu, nemám tieto dve veci doma. Je to v podstate to, čo je aj teda to, čo mám tu naľavo, alebo verzii teda Single Barrel. To znamená, že pochádza teda iba z jedného barelu. A má to 45%, ale to má aj v podstate toto. Takže dve verzie Single Barrelov, ktoré tu dnes máme, a kalibrovať sa budeme gentlemanom Jackom. Dobre, poďme to ponalievať, niek neotálame. Teda trošku na kalibráciu. Gentleman Jack, tam si pamätáte určite z môjho videa, že je to v podstate Old Number 7, ktorý je teda ale dvakrát prefiltrovaný, alebo dvakrát prechádzal teda cez uhlie. Single Barrel 100 Proof. Dobre, musím dávať trochu pomenej. Nakoľko... Ešte mám nejakú prácu po natáčaní videa. Som to spomínal v minulom videu, ja síce veľa rozprávam o alkohole, ale nie úplne veľa ho znesiem, aj keď na moju postavu by to asi malo byť inak. Ale nič, to dobre, opäť som sa dostal niekde inde. Dobre, poďme teda skalibrovať. Jack Gentleman, veľmi, tak by som povedal, populárne pitie. Podľa mňa po tej sedmičke je to asi také možno najviac predávané. Keď nemám to nejak podložené číslami, je tak skôr pocitovo. Ale za mňa Jack Gentleman, vidíte aj tu fľaška rozpitá. To pozostatok ešte z jednej degustácie, ktorú som robil online. A vidíte, aj stojí. To je možno aj dôvod, fľaška. Toľko sa minulo na degustáciu, čo sa rozlialo, odpil som odtiaľ asi dva ďalšie poháriky. To je teda odpoveď na to, prečo ten pán za sebou má všetky tie fľašky pozatvárané a tu pije z miniatúrok. Naozaj, keby to pootváram, tak to všetko za mnou je pootvárané a vo väčšine z nich je namiesto 0,7, je tam 0,65 maximálne a stojí to tam. Takže za mňa radšej tieto miniatúrky, plné fľašky, čo sú tam, nech si stoja. Komentovali ste to, myslím, že niekto z vás to komentoval, že niektoré radšej ochutnám, ale ja väčšinu z tých vecí mám ochutnaných, čo je za mnou. Takže tohto sa ja nebojím. Dobre, poďme na to. Klasická banánová vôňa. Áno, čo pozeráte moje videá, viete, Gentleman je čistý banán, podľa mňa. Doteraz láška, ktorá bola jedna z mojich degustácií, takých prvších ranných, čo som robil, a tiež tam bol zhodou okolností Gentleman Jack. Vravím, že je to taký banán, ale viete, taký syntetický banán. Tak je to taký, no, banán z prášku. Dobre, ale klasika, jasné, vanilka, hej, kakao, to si, ale rozoberieme si to ďalej. Dobre, opäť veľa rozprávame, že som ma neskalibroval, tak kalibrujeme. Vy čo kalibrujete so mnou na zdravie? Dobre, čokoládový banánik vypitý, alebo banániky v čokoláde vypité. Poďme sa teda pozrieť na týchto dvoch dnešných favoritov, ktorí sú tu. Single Barrel edícia je veľmi populárna. Hrali sme si to opäť už aj vo videoch predtým, že je populárna aj takým spôsobom, že si viete kúpiť vlastne barel. Myslím, že niekde okolo $10,000 bola tá cena, keď som to posledne nejako zisťoval. Rozlejú vám to, dajú vám tam nejakú výsačku, menovku, niečo, čo budete chcieť, a vlastne dostanete už hotový tovar, ktorý môžete teda buď vypredať ďalej, poprípade to použiť ako nejaký darček. Viem, že niektoré firmy to robia pre svojich zamestnancov, čo je celkom zaujímavé, alebo takisto niektoré internetové obchody. Ja vám teda, čo som spomínal už tam za mnou, je tam niekde Slovakia number 1, tá prvá edícia, čo bola, čo prišla na Slovensko tohto Single Barrel rozlevu, a ten je tam. Dobre, takže Single Barrel 100 Proof, mala by to byť teda 50, takže niečo
zaujímavejšie, vy čo ma sledujete, teda viete, že mám rád, keď je tam väčší obsah alkoholu. Dobre, vôňa je, nebudem klamať k tomu gentlemanovi, je podobná, ten základ je presne ten istý, ako je teda aj pri klasickej sedmičke, alebo pri klasickom single barrelovi, teda, hej, že by som neklamal, len je to teda vydestilované na viacej percent, nie, je to len menej zriedené, to som chcel povedať. Dobre, takže na tej vôni zostáva príjemná vanilkovosť, ktorá je vždy a hlavne pri tých novovypálených sudoch, čo teda Jack Daniels je. Veľmi výrazná vanilka, opäť ja proste pri každom Jackovi cítim tie banány, pri gentlemanovi je to asi najviac. Príjemná dubová vôňa. A vôňa je príjemná, výrazná. Je určite výraznejšia. Výraznejšia to môže robiť, ale ten väčší obsah alkoholu. Dobre, ale poďme mi teda na tú chuť. Priznám sa, že som ho nepil. Tento som ešte nepil, tento som už pil. Tento som ešte nepil, tak poďme na to. Dobre, 50-ka mu sedí podľa mňa, lepšie ako táto 45-ka. Ako všetky Jackie Daniels je to príjemne sladké, kakaové, čokoládové, vanilkové, tam aj v chuti cítim tie banány, takže banánové. Ale za mňa, na to, že je to 50-ka, je to veľmi príjemne piteľné, veľmi sladučké. Fakt, sladké, sladké. Na to, že je to 50-ka veľmi piteľné, ten finish je... Dáme si ešte jeden na ten finish. Niekto video nemá 2 minúty, nie? Poďme na to. Finish stredne dlhý. Dlhší stredne dlhý. Tak ako sme si vravili v minulom videu, že kratší stredne dlhý, tak toto je dlhší stredne dlhý. Ale veľmi príjemný, veľmi kakaový, zostáva na konci veľmi čokoládový. Za mňa príjemné pitie. Určite by som to minimálne vyskúšal, prečo nie, či ísť do sedmičky, pravdepodobne áno, sedmičku verím, že by ste ju vypili. To veľmi zaujímavé pitie, je to určite, je to, ja mám radšej viacej toho alkoholu, pre mňa je to lepšie ako tá 45-ka. Ak máte radi menej trochu toho alkoholu, poďte do 45-ky, samozrejme aj to cena je od niečo nižšia. Po prípade si tam môžete kvapnúť trochu vody, ale tých 50 mi tam úplne príjemne, sedí mi do toho, myslím, že skvelá voľba. Dobre, niečo, kde si môžeme trošku viacej povedať, a teda toto je edícia single barrelu, ktorá sa teda volá Rye. S tým, že teda toto je štandardný, ako, býva, ako sme si rozprávali, že Old Number 7, a k tomu je teda single barrel, ktorý má receptúru rovnakú, teda až na to, že je z jedného barelu, tak toto je presne ten istý prípad. Tento rozlev, ktorý už bežne kúpite, je teda Jack Daniel's Rye. Dokonca, nie to na Slovensku som ešte nevidel, ale v zahraničí som videl, bežne už sa ponúka v tej klasickej štandardnej ponuke, ktorá býva. To znamená, že je tam Old Number 7, je tam Fire, je tam Apple teraz po novom, a je tam už teda aj tento Rye, ktorý vlastne je pri tom normálne vyložený. Nebolo to predtým štandardne, bol trošku všetko problémov zohnať, ale teraz viete ho už úplne bez problémov zohnať. Píšu tu teda, že je to unikálna receptúra a 70% obsahu je teda grain, v tomto prípade rye, čo znamená žito. Takže máme veľký podiel, samozrejme ten zbytok potom tam bude tvoriť nejaká kukurica a nejaký jačmeň. Ale teda malo by to byť výrazne teda žitné pitie. Myslím, že ako mi volali ten názov v Banskej Bystrici Razovica, alebo tak nejak mi vraveli, to je alkohol, ktorý je robený zo žita, teda je hrozne nechutný. A tak mi to vždy utne v pamäti, že teda Razovica, myslím, dúfam, že to vám. Napíšte mi do komentárov, ktorí ste z tých krajov, ako sa to teda správne volá. Asi to nebude lokálne, len priznám sa, že nevyznám sa v týchto domácich palenkách moc. A, dobre teda, takže trošku iné zloženie, trošku dosť iné zloženie, ako teda býva štandardne pri teda Jackovi Danielsovi. Tennessee whisky, to sme dneska ešte nerozoberali, žiadny bourbon, nie Tennessee whisky. Inak táto vec, mal som ho na jednej z degustácií a bolo asi také najväčšie prekvapenie večera. Všetci ja čakali, že im to kvázi nebude chutiť, a bol to jeden z tých favoritov pri tej degustácii. Dobre, na nose už je iná. Toto je vo vôni iné, ako je ten štandardný 100 proof. Ja si to trošku ešte nalejem. Chcem to možno trochu porovnať viacej. Samozrejme, že si to po videu dopijem. Hej, tu na úplne zmizol ten banán za mňa.
vôňa je viacej sladká. Viacej taká plocha. Tuto bolo také ako keby vám to strelilo do nosa. Tu je to také vyrovnanejšie. A na nose to nie je nejaké úplne že top, že si poviete, že wow, nejaká mega vôňa. Tá vôňa je mekšia, by som možno povedal. Samozrejme, vanilka musí zostať. Ale možno aj to žito tam niekde, alebo tú žitnú časť, tá krajina, alebo respektíve raj v tomto prípade, tam vystupuje z pozadia. Vôňa nie je nejaká, že si poviete, že wow, že ohúrujúce, ale pamätám si tú chuť, že to bolo fajn. Neviem, či to bolo tým, že to bolo štvrtá whisky v poradí, ale poďme na to. Dobre, chuť je odlišná, je viacej korenistá, je viacej škoricová, je viacej karamelová, je sladká, ale inak sladká ako bolo toto. Tu je to skôr taký slaný karamel, dokonca až trošku slaná, ale veľmi príjemné pitie, fakt je to super a si pamätám, že to malo úspech, už chápem aj prečo, škorica je tam veľmi výrazná, už to cítim. Ale za mňa toto fakt, to som fakt mohol aj celú fľašku, ale nie keď sám, jasné, že by som to nevypil, tá miniatúrka úplne stačí, aj tá tam bude pol roka za mnou ešte, než to po večeroch niekedy podopijam. Finíže kratší, ako bol pri tej 50-ke, ale opäť to môže spraviť trošku aj ten obsah alkoholu. Ale za mňa skvelé pitie, určite tento single barrel rye musíte vyskúšať. Pevne verím, že sedmičku tiež toho vypijete. Ale za mňa asi tak tieskam zhodnotenie obidve fajn, obidve super, ani v jednom prípade sa nemáte čoho bať. Odradiť vás možno trošku cena, tie ceny už teraz ako pri všetkom idú hore. Tak pevne verím, že aj tohto pôjdu hore, ak máte nejakú fľašku doma odzavretú, kľudne ju otvorte. Stojí to za to, minimálne ten raj dopijete, i keď ten na 3% proof je tiež fajn. Super, takže dneskam klasika. Jack Daniels teda ničím alebo nič nepokazil. Myslím, že na to, aké majú vo svete postavenie, by si to ani nemohli dovoliť. Dobre, ďakujem, že so mnou vydržali dneska až do konca videa. Ja vám želám pekný deň. Ďakujem, že videa lajkujete. Ďakujem, že ich šerujete ďalej. Ďakujem, že možno o tom vravíte aj svojim známym, ktorých nejakú whisky zaujíma, že by si to pozreli a že by tí subskribenti možno išli trochu hore. Je to pre mňa také motivujúce. A hlavne píšte komentáre pod tie videá, píšte komentáre na Facebooku, píšte komentáre na Instagrame, proste všade. Ďakujem, prajem vám pekný deň a dovidenia. Je to fajn, fakt je to fajn. Sladké pitie. Kľudne aj dámam by som to nalial. To už to piem, keď som to tu nalial pre tú vôňu. Ale ten raj, ako je to dobre, ale ten raj je fakt lepší. Dobre, nič, vypínam. Majte sa. Dovidenia.